Ahoj, zdravím, moje meno je Marek a vítam vás pri videu, v ktorom si rozbalíme detskú pestunku od značky Rear. Alebo Rear. A ja vám ukážem, čo sa nachádza vo vnútri v balení, ale ak by ste chceli získať viac informácií o tejto konkrétnej detskej pestunke, tak odkazy vám dávam dole do popisu videa. Určite sa tam pozrite, pretože tam nájdete aj odkazy na predošlé rozbaľačky detských pestuniek. Čiže ak práve teraz vyberáte nejakú detskú pestunku a chceli by ste si ich pozrieť takto na videu zblízka, tak určite sa pozrite do toho popisu. Inak sa k ním môžete dostať aj keď kliknete tuto v pravom hornom rohu na ikonku ička. Dosť bolo kecania a poďme rozbaľovať. Tuto detskú pestovku máme rozbalenú, ak sa vám video páčilo, tak podporte tento kanál tým, že mu dáte odber. Tomuto videu môžete dať aj like, do komentárov mi môžete napísať nejaký tip na zaujímavý produkt, ktorý by som mohol rozbaliť na budúce. Video môžete zazdieľať, možno pomôže niekomu, kto práve taktiež vyberá si pestovku pre svoje bábätko. A to je z tohto videa asi všetko. Ináč tie podrobnejšie informácie v popise videa. Takže tuto keď kliknete, tak mi dáte odber, alebo si môžete pozrieť nejaké predošlé videá, predošlé rozbaľovačky kliknutím sem a sem. To je na dnes všetko a vidíme sa pri ďalšej rozbaľovačke.